Dobrý deň. V tejto prezentácii sa budeme venovať tomu, ako sa pomocou očkovania môžeme ochrániť pred niektorými typmi rakoviny, ktorú spôsobuje HPV. Čo to vlastne je HPV? Je to skratka z angličtiny a znamená ľudský papilomavírus. H ako human, P ako papiloma, V ako vírus. V slovenčine teda ľudský papilomavírus. Je to úplne bežný vírus, s ktorým sa počas svojho života stretne skoro každý. Predpokladá sa, že sa nakazí až 80% ľudí, teda počas svojho života sa s týmto vírusom stretne až 8 ľudí z 10. Aj keď si s väčšinou infekcií naše telo poradí, niektoré typy HPV sú veľmi nebezpečné a spôsobujú vážne ochorenia u žien aj u mužov. Poznáme už viac ako 200 typov HPV. Typy HPV sú označované číslami, ktoré odrážajú poradie, v akom boli objavené alebo rozpoznané, napríklad HPV 6, 11, 16, 18, 31, 33 a tak ďalej. HPV vírusy majú radi predovšetkým bunky kože a sliznice. Sliznica je taká jemná vlhká vrstva vo vnútri tela, napríklad to, čo máme v ústach, v nose, ale aj vo vnútri ženských pohlavných orgánov. Je to ako mäkká, vlhká koža, ktorá je znútra tela. Niektoré typy HPV sú tzv. Nízkorizikové. To znamená, že zdravotné problémy, ktoré spôsobujú, nie sú až také vážne. Patria tu napríklad HPV 6 a 11, ktoré spôsobujú bradavice. Sú to také malé výrastky na koži alebo na sliznici. Iné typy HPV sú zas vysoko rizikové. To znamená, že spôsobujú veľmi vážne zdravotné problémy. Nakaziť sa nimi teda znamená veľké riziko pre zdravie. Patria tu napríklad HPV 16 a 18, ktoré spôsobujú rakovinu. Nakaziť sa môžeme najmä veľmi blízkym, intímnym kontaktom, teda sexom. Blízkym kontaktom, ktorým sa môžeme nakaziť, však rozumieme aj dotýkanie sa častí kože alebo sliznice, ktorá je infikovaná alebo nakazená týmto vírusom, a výmenu telesných tekutín. Preto nám kondóm nemusí poskytnúť dostatočnú ochranu. Pri rozprávaní sa s ľuďmi o tom, ako sa HPV prenáša, je dôležité porozmýšľať o tom, aké slová zvoliť a do akých detailov ísť. Pri mladých chlapcoch a dievčatách, ale aj pri niektorých dospelých ľuďoch môže byť vysvetlenie, v ktorom používame slová ako sex alebo pohlavný styk, nevhodné alebo nepríjemné. Preto je potrebné citlivo vnímať reakcie a prispôsobiť vysvetlenie veku alebo tomu, či ľudia, s ktorými sa o téme rozprávame, majú alebo nemajú problém s tým, ak tieto slová vo vysvetlení používame. Môžeme napríklad hovoriť len o blízkom kontakte medzi zamilovanými pármi. Nakaziť sa dá ale aj iným blízkym kontaktom v domácnosti, uterákom na záchode alebo na kúpalisku. Dokonca sa môže nakaziť dieťa od matky pri pôrode. Ak má matka infekciu HPV, dieťatko sa môže nakaziť pri prechode pôrodnými cestami. Takýto novorodenec môže mať potom veľké problémy, ak sa mu tie bradavice začnú tvoriť v ústach alebo v hrdielku, pretože sa potom nevie dobre prisať na prsník a kojiť sa. Odstraňovanie bradavíc je navyše veľmi nepríjemné, robí sa to vypaľovaním a bradavice sa často po nejakom čase vrátia. HPV vírusy sú navyše veľmi odolné a dezinfekcia im až tak neublíži. Čo spôsobuje HPV? Každý vírus má za cieľ použiť bunky človeka a rozmnožovať sa. Narobí pritom v našom tele škody. HPV môže v našom tele žiť mnoho rokov bez toho, aby sme o tom vedeli. Nemusíme mať pritom žiadne očividné problémy. Od nakazenia sa po prvé problémy môže ubehnúť aj 10 rokov.
Nakoniec však môže spôsobiť, že sa naše bunky úplne zmenia a na tých miestach, ktoré sú infikované alebo nakazené, sa začnú tvoriť spomínané bradavice alebo nádory. Najčastejšie problémy, ktoré infekcia HPV spôsobuje, sú znázornené aj na obrázku a sú to miesta, kde sa tieto problémy objavia. Najčastejšie sú to bradavice na pohlavných orgánoch, rakovina krčka maternice, nádory v oblasti konečníka, nádory hlavy a krku, nádory vulvy a vagíny a nádory penisu. Keď sa hovorí o rakovine spôsobenej HPV, najčastejšie sa spomína práve rakovina krčka maternice. Ale ako vidíte, HPV môže postihnúť aj mužov a rovnako ako aj ženy, tak aj muži môžu vírus prenášať, aj keď nemajú žiadne príznaky. Na rakovinu krčka maternice na Slovensku každý rok ochorie približne 600 žien a z toho každá tretia zomrie. Ak by sme si chceli lepšie predstaviť, čo to znamená, tak znamená to, že každý deň sa na Slovensku 2 ženy dozvedia od svojho lekára gynekológa, že majú rakovinu krčka maternice. Väčšinou sú to ženy vo veku 40 až 55 rokov. Ochorieť však môžu aj mladšie ženy, 20-30 ročné. Takýchto prípadov je čoraz viac. A ten vek, kedy sa tá rakovina objaví najčastejšie, to je vek, kedy sa väčšina žien ešte stará o svoje rodiny a deti. Liečba rakoviny je ťažká a náročná. Chemoterapia a ďalšie liečebné postupy, ktoré potrebuje človek zvládnuť, či už je to žena alebo muž, aby sa vyliečil, to je ťažké nielen pre toho pacienta, ale pre celú rodinu. Človek stratí vlasy, chuť do jedla, má bolesti, strach a častokrát rakovina končí smrťou, pretože nie vždy sa podarí problém odhaliť včas a napriek liečbe, ktorá je dnes dostupná, sa lekárom nemusí podariť pacientku alebo pacienta zachrániť. Ak sa pozeráme aj na iné rakoviny spojené s HPV, vrátane rakoviny krčka maternice, tak ročne na takéto rakoviny zomrie len na východnom Slovensku asi 450 ľudí, žien aj mužov. V roku 2020 predstavila Svetová zdravotnícka organizácia stratégiu eliminácie rakoviny krčka maternice. Ide o to, aby sme sa tejto rakoviny úplne zbavili. Ako sa to dá? Je potrebné robiť 3 veci. Prvou je očkovanie, ktorým bránime, aby infekcia HPV vírusom v tele vôbec vznikla. Druhou je screening, ktorým sa snažíme pravidelne skontrolovať čo najviac žien a prípadné problémy odhaliť včas. Treťou je liečba, ktorá ak problém odhalíme včas, môže byť vo väčšine prípadov úspešná. Čo sa týka očkovania, cieľom je dosiahnuť 90% mieru zaočkovanosti proti HPV v cieľovej populácii dievčat do 15 rokov a do roku 2030 výrazne zvýšiť aj zaočkovanosť chlapcov. Druhý cieľ je dosiahnuť, aby bolo 70% žien vyšetrených pomocou vysokovýkonného testu vo veku 35 rokov a opäť vo veku 45 rokov. Tretím cieľom je, aby väčšina žien, u ktorých sa zistia zmeny na krčku maternice alebo samotná rakovina krčka maternice, dostala včasnú a správnu liečbu. Či už sme alebo nie sme zaočkovaní, je teda potrebné chodiť na pravidelné preventívne prehliadky, na ktorých sa robí spomínaný screening. Ženy majú nárok na pravidelnú gynekologickú prehliadku každé 2 roky. Pri takejto prehliadke sa robí aj vyšetrenie, ktoré dokáže odhaliť už prvé zmeny buniek krčka maternice. Čím skôr takéto zmeny lekár odhalí a začne liečbu, tým je väčšia šanca, že to dobre dopadne. Na takéto prehliadky ale nechodíme iba kvôli prevencii rakoviny, ale aj iným problémom, pretože starať sa o ženské zdravie je veľmi dôležité. Ako nám môže pomôcť očkovanie? Keďže vieme,
že tieto druhy rakoviny a bradavíc spôsobujú konkrétne vírusy. Vieme sa proti týmto vírusom chrániť očkovaním. Toto konkrétne očkovanie nie je žiadnou novinkou a obsahuje ochranu proti najrizikovejším typom HPV, ktoré môžu za väčšinu prípadov rakoviny a aj proti tým, ktoré môžu za väčšinu prípadov genitálnych bradavíc. Prvá vakcína proti HPV existuje už od roku 2006. Odvtedy sa vakcínami proti HPV dali zaočkovať milióny ľudí na celom svete. Sú krajiny ako Austrália, Kanada, Anglicko, Švédsko, kde sa očkuje už veľmi dlho a veľmi veľa ľudí je zaočkovaných, a teda aj chránených. V týchto krajinách, ako je napríklad už spomínané Švédsko, sa výskyt rakoviny krčka maternice u zaočkovaných žien znížil až skoro o 90%. A v Austrálii napríklad úplne vymizli u očkovaných ľudí bradavice. Austrália je na dobrej ceste stať sa prvou krajinou, ktorá dosiahne elimináciu rakoviny krčka maternice vďaka kombinácii HPV očkovania a skríningu. Keby sme na Slovensku zaočkovali všetky dievčatá a chlapcov, znamenalo by to, že by sme tak do budúcna ochránili doslova stovky životov žien a mužov ročne. Ľudia sa často boja toho, čomu nerozumejú, preto je dôležité vedieť, ako také očkovanie vlastne funguje. Očkovaním nášmu telu len ukážeme, ako vyzerá obal vírusu. Naše telo sa každý deň stretáva s niečím cudzím. V našom okolí je množstvo vírusov a baktérií, ktoré musí denne zlikvidovať. Tým, že mu ukážeme ten obal, naše telo začne tvoriť špeciálne protilátky a naučí sa, ako proti tomu bojovať. Neskôr dokáže rozpoznať podľa toho obalu ozajstné živé vírusy, keď sa s nimi stretne, a dokáže ich aj zlikvidovať. Je to ako keď sa učíme variť a prvýkrát varíme napríklad domácu polievku. Na prvý pokus sa nám nemusí podariť, ale keď nám mama prezradí recept a všetky svoje tajné prísady, tak už to zvládneme bez problémov. A to očkovanie je ako náš recept na to, ako poraziť rakovinu. Jednoduchou odpoveďou na otázku, kto sa môže dať zaočkovať, je, že zaočkovať sa môžu dať všetci. Dievčatá aj chlapci, muži aj ženy. HPV očkovanie najviac zaberá, keď sa očkuje pred prvým pohlavným stykom, pretože vtedy ešte dúfame, že to telo sa s HPV vírusom ešte nestretlo a môžeme ho naučiť, ako sa v budúcnosti brániť. Očkovanie proti HPV je ale účinné aj u tých, ktorí už začali so sexuálnym životom, a dokonca mnohí gynekológovia odporúčajú HPV očkovanie aj ženám, u ktorých sa už objavili tie úplne prvé zmeny na bunkách krčka maternice. Keď sa očkujeme, platí to, čo pri ktorokoľvek inom očkovaní. Mali by sme byť zdraví a nemali by sme mať teplotu ani zápal. Prečo je dôležité očkovať aj chlapcov? Aj chlapci môžu ochorieť, dostať genitálne bradavice alebo rakovinu. Zároveň môžu vírus prenášať. No a ak je väčšina ľudí zaočkovaných, ten vírus už nemá kam ísť. Už si nevie tak ľahko nájsť bunky, ktoré by boli nechránené a v ktorých by sa mohol rozmnožovať. Ak budeme očkovať len dievčatá, zbavíme sa HPV najviac tak za 60 rokov. Ak ale budeme očkovať aj chlapcov, zbavíme sa infekcií HPV už za 30 rokov. HPV vakcína je ale dosť drahá, stojí približne 120 až 130 eur, preto sa oplatí dať zaočkovať tých, ktorí to majú zadarmo. Kto má nárok na bezplatné očkovanie? Zadarmo sa môžu dať zaočkovať dievčatá a chlapci, ktorí majú 12, 13 a 14 rokov a ktorí potrebujú na svoju ochranu 2 dávky vakcíny. Zaočkuje ich všeobecný lekár pre deti a dorast, ku ktorému chodia. Ten predpíše recept alebo e-recept. Ako presne to bude prebiehať, sa dohodnete s vašim lekárom. Vakcínu treba
Buď vyzdvihnúť v lekárni v deň, keď sa dohodneme s lekárom na očkovaní, alebo vám váš lekár povie, že ju pre vás bude mať už nachystanú v ambulancii. Je dôležité, aby vakcína bola skladovaná v chladničke a nestrávila príliš veľa času v teple. Aby bolo zadarmo toto očkovanie, prvú dávku treba podať do 15 narodenín. Druhá dávka sa podáva 5 až 13 mesiacov po prvej dávke a nevadí, ak to už bude po 15 narodeninách, lebo to sa berie ako doočkovanie. Staršie deti, 15 až 18 ročné a dospelí, už potrebujú 3 dávky, aby to malo rovnako dobrý efekt. Poisťovne preplácajú starším deťom od 15 do 18 rokov časť ceny vakcíny. Najprv si ju ale musí každý zaplatiť sám a potom požiadať poisťovňu o vrátenie peňazí ako benefitu. Benefity sú ale často podmienené absolvovaním prevencie a podobne. Ak sa opýtate lekárov, čo je podľa nich najlepší vynález ľudstva, mnohí vám isto povedia, že je to práve očkovanie, pretože vďaka očkovaniu proti mnohým ochoreniam, ktoré sa vedcom podarilo vynájsť, sme od čias prvých očkovaní za niekoľko rokov zachránili doslova milióny životov. Bežní ľudia sa však očkovania často boja a na internete a medzi ľuďmi sa šíria rôzne klamstvá o tom, čo všetko je na očkovaní zlé a ako nám môže ublížiť. Je to väčšinou preto, že nemajú správne informácie a často ani nevedia, ako očkovanie funguje. Čo im teda povedať, aby tento strach prekonali a neriskovali zbytočne infekciu, ktorej sa dá predísť? V prvom rade HPV očkovanie nemôže spôsobiť ochorenie, pretože neobsahuje živý vírus. Obsahuje iba spomínaný obal alebo jeho časť a tá sama o sebe nie je nebezpečná. Po druhé, deti aj dospelí bežne absolvujú povinné očkovania. O tých sa nediskutuje a väčšinou ich nikto nespochybňuje. Ak človek nemal problémy po povinnom očkovaní, nie je žiaden dôvod sa obávať ani očkovania proti HPV. Je normálne, ak sme po očkovaní trocha unavení alebo nervózni, máme mierne zvýšenú teplotu alebo nás bolí to miesto na ruke, kde nám pichli injekcie. To všetko očakávame, je to úplne v poriadku. Znamená to, že naše telo robí presne to, čo má. Ničí to, čo sme mu podali vo vakcíne a učí sa, ako proti HPV zabojovať. Ak má dieťa nejaké ochorenie alebo postihnutie, rodičia sa možno boja často, či môže byť zaočkované. Vtedy je dobre opýtať sa svojho lekára, ktorý to dieťa a jeho diagnózu pozná. Na internete a medzi ľuďmi koluje aj veľa nezmyslov a môže byť pre nás ťažké odlíšiť, čo je pravda a čo je hoax. Očkovanie nespôsobuje autizmus, neplodnosť ani iné ochorenia. Ak sa pozrieme na krajiny s viac ako 90% zaočkovanosťou, to znamená také, kde je zaočkovaný takmer každý, tak vidíme, že majú menej problémov s bradavicami a rakovinou, a pritom sa tam stále rodia deti, takže ženy sú naďalej plodné a môžu mať deti. Čo sa týka autizmu, tento hoax vznikol vo Veľkej Británii. V roku 1998 publikoval britský lekár Andrew Wakefield so svojimi kolegami článok v prestížnom lekárskom časopise The Lancet. Tvrdil v ňom, že u 12 detí, ktoré dostali MMR vakcínu, sa objavili príznaky autizmu. Štúdia bola malá, vedecky nekvalitná a neskôr sa ukázalo, že Wakefield falšoval údaje a mal finančný záujem na tom, aby bola MMR vakcína očiernená. Plánoval totiž propagovať vlastnú, údajne bezpečnejšiu vakcínu. V roku 2010 bol tento článok oficiálne stiahnutý z časopisu a Wakefield prišiel o svoju lekárskú licenciu. Tento prípad sa stal jedným z najškodlivejších vedeckých podvodov v modernej medicíne a spôsobil, že ľudia mali pochybnosti a problém vakcínam dôverovať. Odvtedy však prebehli desiatky veľkých štúdií
so 100 000 detí, ktoré jednoznačne ukázali, že očkovanie nespôsobuje autizmus. Napriek tomu sa tento mýtus šíri ďalej, najmä na internete. Preto je dôležité hovoriť s rodičmi s rešpektom a trpezlivo im vysvetľovať fakty. Údaje o tom, čo všetko sa u ľudí objavilo po očkovaní, sa zbierajú a veľmi pozorne vyhodnocujú a platí, že podávať sa môže iba taká vakcína, ktorej úžitok je jednoznačne oveľa väčší ako akékoľvek riziko. Na Slovensku sme na tom s očkovaním proti HPV zatiaľ oveľa horšie ako iné krajiny. Za posledné roky sa proti HPV nedala zaočkovať ani polovica 12-ročných, ktorí na toto očkovanie majú nárok, a najmenej zaočkovaných je na východe Slovenska. Odkedy máme bezplatné očkovanie aspoň pre niektoré deti, zaočkovanosť stúpala. Na mape vidíme percento 12-ročných detí zaočkovaných aspoň prvou dávkou v roku 2023. V roku 2024 sme však akosi poľavili a zaočkovanosť o niečo klesla. Prečo sa u nás zatiaľ nepodarilo dosiahnuť to, čo v iných vyspelých krajinách? Jednak sa s týmto očkovaním na Slovensku začalo neskôr, dlho trvalo, kým sme deťom umožnili očkovať sa zadarmo, a jednak o tom stále mnoho ľudí ani nevie a netušia, že je tu takáto možnosť. Ak chceme, aby sa HPV očkovanie skutočne dostalo k deťom, spolupráca s pediatrami je veľmi dôležitá. Detskí lekári majú denne veľa pacientov a veľmi málo času. Väčšinu dňa venujú liečeniu chorých detí a povinným preventívnym prehliadkam či povinným očkovaniam. Preto sa často nestíhajú venovať nepovinným očkovaniam, ako je HPV. Nemajú čas vysvetľovať, presviečať ani odpovedať na množstvo otázok. A práve tu je úloha asistentov podpory zdravia. Vy môžete byť tým človekom, ktorý rodine vysvetlí, o čo ide, ako očkovanie funguje a ako prebieha. Vďaka vám môžu rodičia a deti prísť do ambulancie už pripravení a lekár sa môže sústrediť na samotné očkovanie. Rovnako ako pri povinných očkovaniach, aj tu si môžete s pediatrom dohodnúť, akým spôsobom budete rodičov pozývať. Môže vám napríklad dať zoznam detí vo vhodnom veku, ktoré majú očkovanie hradené poisťovňou. Môžete s ním spolupracovať pri plánovaní termínov, pri telefonovaní rodičom, vysvetľovaní alebo aj pri osobnom sprievode do ambulancie. Lekári to často veľmi ocenia, pretože vedia, že im tým ušetríte čas a zvýšite šancu, že deti budú naozaj zaočkované. Dôležitá informácia, o ktorej často nevedia ani samotní lekári, je, že za to, že dieťaťu pichnú vakcínu, by si nemali pýtať peniaze. Existuje kód výkonu, ktorý zadajú do poisťovne a tá im ho uhradí. Zároveň nie je potrebné očkovanie proti HPV oddeliť od iného očkovania. Ak dieťa s rodičom vo vhodnom veku majú záujem a prídu do ambulancie lekára kvôli hociktorému povinnému alebo nepovinnému očkovaniu, nie je problém zaočkovať ich naraz. Do jednej ruky vakcínou proti HPV a do druhej napríklad vakcínou Boostrix polio. Aby ste dokázali s rodičmi a deťmi rozprávať o očkovaní proti HPV, máte k dispozícii prezentácie so základnými informáciami. Môžete organizovať skupinové osvetové aktivity v komunitných centrách alebo pre deti na školách. Tam, kde nie je možné používať prezentácie, využite banery, kde sú všetky potrebné informácie tiež. Ľudia vás poznajú, dôverujú vám, preto informácie od vás dobre prijímajú. Pri osvetových aktivitách, tam, kde je to možné, môžete využiť aj videá, ktoré viete prehrať v komunitnom centre alebo v triede. Pri individuálnych osvetách môžete videá ukázať na telefóne. Prípadne ich viete svojim klientom poslať, aby si ich prehrali doma, ak majú na to vhodný telefón. Videá sú v celku alebo aj po menších častiach. Na jednom z nich rozpráva o HPV očkovaní pani docentka Urbančíková, ktorá sa očkovaniu detí venuje celú svoju kariéru.
Na ďalších videách sú vaše kolegyne, asistentky podpory zdravia, ktoré rozprávajú o skúsenosti s rakovinou krčka maternice vo svojich rodinách, aj o tom, ako dali zaočkovať svoje deti a prečo sa tak rozhodli. Vypočuť si skutočné príbehy týchto žien môže rodičov motivovať, aby tak aj oni dali svoje deti zaočkovať. Rodičia sú totiž tí, ktorí o tom rozhodujú. Ale vo veku 12, 13 či 14 rokov je aj názor dieťaťa dôležitý. Preto je potrebné sa o tejto téme rozprávať aj s deťmi a prispôsobiť to, ako sa s nimi rozprávame, ich veku. Potom, ako rodičov a deti informujete, netreba nechať tému vychladnúť, aby sa nestalo, že rodičia po skončení osvetového stretnutia na to rýchlo zabudnú a už sa tej téme nebudú venovať. Keď budete mať príležitosť, oslovte ich, opýtajte sa ich, či o tom premýšľali, či sa niečo nechcú opýtať, alebo nepotrebujú pomôcť dohodnúť očkovanie s pediatrom. Povzbuďte ich a ponúknite im pomoc. Zopakujme si teda, čo sú najčastejšie nepravdy o očkovaní. MMR vakcína spôsobuje autizmus. To je nepravda. Tento mýtus vznikol v Británii na základe jedného článku, ktorý bol neskôr stiahnutý a označený za podvod. Odvtedy boli robené veľké štúdie s tisíckami detí, ktoré ukázali, že MMR vakcína nemá žiadnu súvislosť s autizmom. HPV očkovanie spôsobuje neplodnosť. Je takisto nepravda. Toto je rozšírený hoax, ktorý sa nikdy nepotvrdil. HPV vakcíny prešli prísnym testovaním a sledujú sa už viac ako 20 rokov. Neexistuje žiadny dôkaz, že by vakcína ovplyvnila plodnosť u dievčat alebo chlapcov. HPV je iba ženský problém. Taktiež nepravda. Aj muži sa môžu nakaziť HPV, môžu ho prenášať a u niektorých vznikajú nádory, napríklad v oblasti konečníka alebo hrdla. Preto je dôležité, aby boli očkovaní aj chlapci. Očkovanie je nebezpečné. Nepravda. Každá vakcína je dôkladne testovaná a sleduje sa aj po zavedení. HPV vakcína neobsahuje živý vírus, nemôže spôsobiť infekciu a bežné vedľajšie účinky sú len mierne, napríklad bolesť v mieste vpichu. Keď sa zaočkujem, už nemusím chodiť ku gynekológovi. Toto je taktiež nepravda. Očkovanie veľmi pomáha, ale nechráni proti všetkým typom HPV. Ako sme si povedali, tých typov je viac ako 200, ale vakcína, ktorá je najlepšia, pokrýva len 9 najproblematickejších alebo tých najrizikovejších. Preventívne gynekologické prehliadky sú preto stále dôležité aj pre ženy, ktoré boli očkované. Navyše, ženské zdravie je oveľa viac než len HPV. Na preventívnej prehliadke môže gynekológ odhaliť aj iné problémy, ako sú zápaly, cysty, myómy, výtoky, poruchy cyklu alebo príznaky iných ochorení, ktoré žena sama necíti. Každý problém je dobre odhaliť čím skôr a čím skôr ho začať aj riešiť a práve to nám preventívne prehliadky umožňujú. Ako asistenti podpory zdravia by ste mali ženám vysvetľovať, že gynekologická prehliadka nie je hanba ani zbytočnosť, ale bežná starostlivosť o seba. Očkovanie je len jeden z krokov ku zdraviu, ale nie je jediný. Na záver si znova prejdeme praktické informácie, ktoré je dobré poznať, keď rodičia uvažujú o HPV očkovaní pre svoje dieťa. Je HPV očkovanie povinné? Odpoveď je nie. Očkovanie nie je povinné, ale je veľmi odporúčané, pretože chráni pred vážnymi ochoreniami, ako je rakovina krčka maternice a iné nádory alebo aj bradavice. Kto predpisuje vakcínu? Predpisuje ju primárny pediater alebo všeobecný lekár pre deti a dorast. Rodič sa musí obrátiť na detského lekára svojho dieťaťa, ktorý vakcínu predpíše. Bez toho to nejde. Nikto iný nemôže vakcínu predpísať tak, aby bola zadarmo. Kde ju rodič získa? V niektorých prípadoch má pediater vakcínu priamo v ambulancii v chladničke, inokedy si ju rodič vyzdvihne v lekárni. O presnom postupe sa treba informovať u pediatra. Kto vakcínu podá?
No je to tiež ten všeobecný lekár pre deti a dorast, ktorého dieťa navštevuje. Musí to byť však po dohode s rodičom a dieťaťom. Koľko dávok a kedy? Väčšina detí potrebuje 2 dávky. Prvú dávku do 15 narodenín a druhú najneskôr o 5 až 13 mesiacov po prvej. Dôležité je stihnúť to včas, aby bola vakcína hradená zdravotnou poisťovňou. Musí prísť rodič osobne? Odpoveď je áno. Je to potrebné kvôli podpisu informovaného súhlasu. Dieťa nemôže byť zaočkované bez vedomia rodiča. Ako asistenti podpory zdravia môžete rodičom pomôcť tým, že im tieto kroky vysvetlíte, prípadne ich podporíte v komunikácii s lekárom. Ďakujeme, že ste s nami vydržali až do konca. Nezabudnite, ak máte akékoľvek otázky,